Dobrý deň, dámy a pánovia, a v dnešnom videu si zahrám Bed Wars a stihnem vám aj ukázať, že akú má IP adresu, aby ste sa mohli kedykoľvek pripojiť. A ukážem vám, jak kliknete na multiplayer, potom, ja už ho tu mám, ale že ho tam ešte nemáte. Najlepšia verzia je 1.8.9 na to. Idete sem teda. Dáte add server alebo direct connect. Add server, sem dáte to, čo vám sem napíšem. Alebo ja vám ukážem direct connect. A je to mc.hypixel .net. Normálne neviem asi písať. A dáme join server. Tu sa vám to začne loginovať. A tak. Downloading terén. Keďže mne sa to moc seká. No veď vidíte. Mne sa to moc seká. Musím sa rozohrať, je tu asi moc hráčov. Tak ja, no, už sa mi to menej seká, ale furt sa mi to seká. A ja idem si zahrať Bed Wars, tak idem ukázať, jak na to. Jak na to vám teda ukážem a tak si to užite, ja si zahrám zatiaľ, idem zahrať teda Bed Wars. A vlastne vy sa spavnete niekde úplne inde a máte toto a tieto veci. Aj toto. Ale vy kliknete s týmto pravým tlačidlom a tu si môžete vyberať. Lenže ja vám ukážem Bed Wars. To kliknete na toto. A už som tu, pretože aj bol. A musí sa mi to zasekať, pretože tu veľa hráčov robí blbosti. Tak a tuto. Keď kliknete na tohoto hráča, lebo ja chcem 4v4v4v4, tak kliknete na ňo pravým tlačidlom a tuto máte veci challenge, ale keď to chcete normálne iba hrať, tak kliknete na túto posteľ a ste tu. A to už sa mi to moc nesekáva, pretože tu býva málo hráčov. Toto už to není zase tak ťažké, tu už sa mi to ani sekať nemôže, pretože lebo by bolo z toho zle nedobré. By som mal písal problémy a 1-0 už tam sme. A tuto sa spavneme s hráčmi, so 4 hráčmi a na tejto verzii môžeme blokovať. A hitujeme lavím. Takže to je úplne dobré. Alt F5 sa dáme do druhej osoby a do tretej osoby sa dáme zase Alt F5. A tak, a ja už mám momentálne 8 goldov a behám to jak debil. Ja mám 8 goldov, to znamená, že si môžem kúpiť meč, teraz bloky nejaké. Najlepšia je vlna. Vlna je najlepší blok. Najlepší blok je vlna. Tak. A ešte si kúpim jedno jablčko. Takto, no. Mám jedno jablčko na horšie časy a môžete ísť bojovať a môžete hrať Bed Wars. Toto by ohľadom tutoriálu bolo všetko, ale ja to ešte chcem ešte hrať. Takže nie iba tutoriál. Takže
takže ja ideme sem, pretože chcem emeraldy nejaké, aby som si kúpil, idem sem, aby som si kúpil potom meč dobrý, bo ja potrebujem meč. A meč diamantový stojí 3 emeraldy. Ale ak viete, musíte sa vydávať a musíte sa snažiť hrať. Musíte vedieť, jak na to. Napríklad ja to viem. Tam bol nejaký hráč, ale ale tuto na tomto serveri nefunguje blokovanie, ako vidíte, že áno, ide to, prečo by to potom nešlo, ale nefunguje to, že vás to ubráni, to skôr vyzerá pekne, to vám vôbec nepomôže. A som rád, že za zhliadnutie tohoto videa a ešte keby ste mi dali odber alebo like, tak by som bol ešte radšej. Takže ideme to hrať a dúfam, že vyhrám. A teraz máme jeden emerald a doporučujem vám kupovať si invisibility potion, keď idete niekomu. Tak, zabili sme jednoho. Skoro nám zničil posteľ, to je zlá správa, ale iba skoro, takže dobré ešte. Není zase tak dobré, ak si myslíte, ale je dobré. Je to lepšie, ako keby bola správa, že nám niekto zničil posteľ. A ja si sem idem pre ďalšie. Nie, vlastne toto ide do vojny, takže ja radšej pôjdem tadiaľto. Najlepšie je sa pozerať, že či tam niekto nie je. Timo, choď preč, natáčam. Dobre, polož mi to sem. Ale ja natáčam. Prepáčte, môj brat tu došiel a sem môj brat a otvoril dvere a doniesol mi čokoládu. Prepáčte za to, za nepríjemnosť. Máme jeden deal. Idem ešte na výpravu, pretože ja potrebujem 3 emeraldy, takže ideme ešte na výpravu. A cítim nebezpečie, lebo tam bol červený. Ešte, že mám verziu Optifine. Ešte, že mám 1.8.9 s Optifineom. A išla a nejaká trapka tu je s nami. On je blbý. On je debil. On je dement. On skočil do vojdu ten. On je tupý. On je tak uí. Máme 3 emeraldy. To znamená diamantový meč. Ešte si pozriem, koľko mám. Tak, ani som to jabko ešte nepotrebuje. Ani to jabko moc nepotrebujem, popravde. Lebo nejsem zase tak slabý asi, jak som si to myslel. Je vlastne takto. A takto. Zase tak slabý asi nejsom, ale ja s týmto budem skočiť. Čo viete, čo toto robí? To je knockback, to je stick, ktorý má knockback. Tak. Nerad by som prišiel o moje veci, pretože
Plakal som sa. Pretože mám extrémne krásne veci a takéto som dlho nemal. O ne. Ja som umrel. Nie. Toto by bolo pre video všetko a som rád za pozretie. Ďakujem vám moc a tak sa majte. Krásny deň, pekný deň a užite si prázdniny letné teda. Deti, užite si letné prázdniny a dospelí, užívajte voľno. Tak. Čau.